Smer útočí. Podvody Šimečkovcov. Čo zaznelo na tlačovke a čo z toho vyplýva? Slovenská politika sa opäť vyostrila. Strana Smer sociálna demokracia na tlačovej konferencii otvorila tému, ktorá môže výrazne zasiahnuť predvolebnú kampaň. Kauzu Projekt Fórum, spojenú s rodinou lídra progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Ide o reálne obvinenia alebo o politický útok. Pozrime sa na fakty, ktoré zazneli. O čo ide v kauze Projekt Fórum? Podľa predstaviteľov Smeru je v centre pozornosti občianske združenie Projekt Fórum, ktorého štatutárkou je Marta Šimečková, matka predsedu Progresívneho Slovenska. Podpredseda parlamentu Tibor Gašpar na tlačovke tvrdil, že existuje podozrenie zo submenčných podvodov. Do prípadu môže byť zapojených viacero osôb. Problém sa môže týkať aj širších väzieb, nadácie, mimovládky, politické prostredie. Zároveň pripomenul, že polícia v marci začala trestné stíhanie vo veci, vládny audit odhalil nedostatky v čerpaní dotácií. Sporné dotácie a účtovníctvo. Najvážnejšie obvinenia smerujú k hospodáreniu združenia. Smer poukazuje na údajné falšovanie bankových výpisov, zmeny v účtovníctve za rok 2020 až 2022, chýbajúce účtovníctvo za roky 2018 a 2019, dotáciu 50 000 eur z Ministerstva spravodlivosti v roku 2021. Gašpar to okomentoval ostro. Prirovnal praktiky k klasickým daňovým podvodom. Zaznelo aj tvrdenie, že niektoré výbery mali byť vymazané. Pri prevodoch sa mali meniť mená. Politický rozmer Progresívne Slovensko pod tlakom. Celá kauza má aj silný politický presah. Smer otvorene spája prípad s lídrom Progresívneho Slovenska. Upozorňuje na rodinné väzby. Kritizuje protikorupčnú kampaň Progresívneho Slovenska. Kladivo na korupciu. Padla aj ironická poznámka. S tým kladivom by sa mali udrieť sami po hlave. Zároveň sa objavila informácia, že Michal Šimečka podporil združenie sumou 5200 eur. Občianske združenie mu má údajne ešte dlhovať 200 eur. Ako reaguje druhá strana? Marta Šimečková obvinenia odmieta. Tvrdí, že sa na projekte neobohatila. Naopak bola finančne stratová. Priznala však administratívne chyby. Dôležité, deklaruje ochotu niesť právne následky. Fakty versus politika. Treba si jasne povedať, existuje vyšetrovanie, audit odhalil nedostatky. O vine zatiaľ nerozhodol súd. Na druhej strane ide o tému, ktorá prichádza v citlivom predvolebnom období. Prečo je to dôležité? Táto kauza môže mať reálny dopad na dôveryhodnosť Progresívneho Slovenska, jeho predvolebnú dynamiku a možné koalície po voľbách. Ale hlavne môže ovplyvniť rozhodovanie nerozhodnutých voličov, ktorí zvažovali voliť Progresívne Slovensko. Preto otázka pre vás. Je to podľa vás reálny problém s dotáciami alebo politický útok pred voľbami? Napíš svoj názor.